Píše sa rok 1951. Los Angeles, Muscle Beach. Všetci trénujú a pripravujú sa na powerlifterskú súťaž. Medzi dvoma chlapmi sa strhla potyčka a rozhodli sa to vyriešiť meraním síl. Doug Hepburn, kanadský vspierač, vyzval Marvina Edera, amerického bodybuildera, ktorý vážil o 32 kg menej, že kto je silnejší. V benchpresse sa obaja dopracovali na 195 kg s peknou formou, potom Doug zviazal k sebe dva 20-kilové kotúče a držal ich v jednej ruke vystreté pred telom 5 sekúnd. Marvin to zopakoval a vydržal v tejto pozícii 10 sekúnd. Všetko, čo väčší a skúsenejší Doug Hepburn predviedol, dokázal Marvin Eder zopakovať. Na všetkých urobil obrovský dojem. Povedzme si teda niečo o Marvinovi a o jeho spôsobe trénovania. Marvin Eder sa narodil v New Yorku v roku 1931. Ako dieťa bol drobný, chorlavý a tak začal v 14 rokoch cvičiť, dúfajúc, že naberie svalovú hmotu. Chodeval do miestneho parku na bradlá a hrazdu, cvičil s vlastnou váhou a keď mu nestačila, tak zvykol platiť ostatným deckám, aby sa na neho vešali. Asi tak po roku cvičenia sa už začal pravidelne objavovať v miestnej posilke a rozšíril tak svoje možnosti, aby vybudoval výbornú postavu. Stal sa až neuveriteľne silným a nechýbala mu ani vytrvalosť. Raz dokázal predviesť 1000 dipov s vlastnou váhou do 17 minút. Alebo bol schopný urobiť 80 zhybov na hrazde s širokým úchopom a 8 zhybov pod hmatom jednou rukou. Jeho silové výkony boli dýchberúce na to, že vážil menej ako 90 kg. Marvin Eder zatlakoval na ramená 150-kilovú činku, zdvihol 240 kg na bench press, 303 kg na drep a 340 kg na mŕtvy ťah. A keď robil maximálku na jedno opakovanie na dip, okolo nôh sa mu zavesili dvaja chlapi, ktorí dokopy vážili 197 kg. Jeho rekord na bicepsový zdvih s rovnou tyčou bol 97,5 kg. Pravidelne cvičil bicepsy s 54,5 kilovými jednoručkami, lebo to boli tie najťažšie, aký mal v tom čase prístup. A prosil majiteľa posilovne, aby zadovážil väčšie, lebo s nimi robil príliš veľa opakovaní. Jeho tréningový plán bola vlastná varianta upper lower s dôrazom na vrchnú časť. Prvý deň cvičil upažovanie s jednoručkami, tlaky s jednoručkami, bench press a dipy. Deň na to cvičil drepy, mŕtve ťahy, bicepsové zdvihy a zhyby pod hmatom. Potom mal jeden deň pauzu, zopakoval 2 dni trénovania a cez víkend mal úplné voľno. Pri výške 173 cm mal vo svojej najlepšej forme miery 124,5 cm okolo hrudníka, 86 cm pás, 66 cm stehno a 48 cm okolo bicepsu. V 1949 obsadil druhé miesto na bodybuilderskej súťaži Mistra Amerika v junioroch. V tom istom roku získal prvé miesto v New Yorku na krajskej súťaži a o rok na to prvé miesto na súťaži Mr. Eastern America. V 1951 sa umiestnil druhý na súťaži juniorov Mistra Amerika. V 50. rokoch panovala obrovská rivalita medzi dvoma odlišnými organizáciami bodybuilderských súťaží. Medzi Joeom Wilderom, ktorý zastupoval Medzinárodnú federáciu bodybuildingu, a Bobom Hoffmanom, ktorý zastupoval Amatérsky atletický zväz. Obidve tieto federácie organizovali rovnaké súťaže a konkurovali si. Bob Hoffman chcel Marvina Edera iba pre seba v amatérskej federácii, ale Marvin sa striktne neprikláňal ani k jednej strane a keď sa jeho fotky objavili na obálkach časopisu Joea Wildera, Bob Hoffman zúril. Na jednej amatérskej show zariadil, aby Marvinovi po jeho pózingu zaplatili a potom ho sám obvinil, že už nie je amatér, keďže prijal zaplatené za prácu. Pritom v obálke bol šek iba na $15. Kvôli tomu dostal Marvin zákaz ďalej súťažiť a to mal iba 21 rokov. Nebyť závisti Boba Hoffmana, určite by to dotiahol veľmi ďaleko. Marvin Eder prestal trénovať na dlhšiu dobu
aj keď neskôr v živote sa k cvičeniu vrátil. Vybudoval si vlastnú kariéru, stal sa úspešným inštalatérom a aj v pokročilom veku sa stále aktívne hýbal. Podľa jeho slov robil každé ráno 500 skracovačiek. Bol celoživotný naturál a dožil sa 90-ky. Už dlho som chcel zdieľať príbeh Marvina Edera, pretože bol jedným z najsilnejších, ak nie najsilnejší naturálny bodybuilder v jeho váhovej kategórii a jeho príbeh je hrozne inšpirujúci. Díky moc, že ste toto video dopozerali a zase voľakedy na budúce.